Aj takto rozcvičovali v sobotu 14. mája pred kultúrnym domom vo Valči svoje prsty i hlasy heligonkári ešte pred oficiálnym začiatkom obľúbeného podujatia Echo Heligonky. Milovníci heligoniek z celého Slovenska rozprúdili skvelú náladu, ktorá sa neskôr niesla celým podujatím. Je to stretnutie heligonkárov z Oravy, z Kicu, od Považskej Bystrice, z Turca. Účastníkov je s nami zo spevu kolom 13. Témou tohoročného podujatia bol mesiac máj, lásky čas, preto si účinkujúci vybrali piesne s ľubostnou tematikou, nevynímajúc miestneho spevokolu Valčan, ktorému patril úvod. Echo Heligonky sú dôkazom toho, že hudba spája všetky generácie. Od koľkých rokov hrávaš a prečo si vybrala heligonku? Hrám od 9 rokov a vybrala som si heligonku preto, lebo ma veľmi zaujala Vlastička Mudríková. Zahrám si Cesty žien skoro každý deň a takú hodinku si zahrám. Čo pre vás hra na heligonke znamená? No, pre mňa je to také potešenie, lebo hrám na heligonke od chlapca, ako od prvej triedy. Dostali sme s bratom heligonku za takú veľkú jednotku na vysvedčenie. Trochu sme sa učili aj sami, aj sused nás trochu učil. Potom sme s tým prestali, keď sme už boli takí mládenci. Potom som sa k tomu vrátil s tým, že som založil u nás v Žaškove také podujatie, ktoré sa volá Heligonkári Žaškovský. Tóny tradičného hudobného nástroja a piesne na ľudovú nôtu chytili za srdce mnoho návštevníkov. Myšlienka zorganizovať prehliadku vznikla v miestnom odbore Matice Slovenskej. Vďaka pánovi Lúčanovi a kolektívu zanietencov a heligonkárom z rôznych regiónov Slovenska sa čaro ľudovej hudby zachováva aj týmto spôsobom. Ja od malého chlapca, otec náš chodil kedysi po Čechách, tak z pohraničia doniesol heligonku s bratom ako malí chlapci. Sme sa tento vyhrávali po večerách. Ma to tak drží, hej, tá hra heligonky, a preto aj takto som sa dal na to organizovanie.